Čaute ľudia, v dnešnom videu si tu zahráme Pets Go Simulator. Ale každopádne tento simulátor som ešte nikdy nehral. Ale Pet Simulator X, ten som iba skúsil. A Pet Simulator 99, ten som hrával. A furt to niekedy hrávam a mám tam dosť dobrých petov. Takže odtiaľ niekedy môžeme natočiť nejaké videjko. Ale teraz asi mám kliknúť na toto vajíčko, jesť nejaké prasa a to je asi všetko, čo tu tak máme robiť. Ale bude tu ešte veľa zaujímavých vecí, na ktoré sa dosť teším. Ale zatiaľ tu môžem iba spinovať, alebo čo sa to vôbec robí. Ale za každý deň dostávam nejakých dobrých petov. Upgrade, to si upgradenem teda. Yes, OK, už tu mám aj nejaké veci. Free potion, to je Lucky Potion. Lucky Potion 7, tu si robíš srandu. Ja si ho hneď idem aktivovať. No teda, keď ho nájdem. Jak sa aktivuje? To možno zatiaľ ešte nemôžem, ale pozriem sa. Potiony sú... No neviem. Fakt vám hovorím, že takúto hru hrám poprvýkrát v živote. Je spindin plus 50 z tých filmov. Čo teraz? Kámo! Nám padol asi nejaký dobrý pet? Nie. Podľa mňa padol Instant Touch. Takže instant na toto otváranie tých večok. Yes. A to je dosť dobré. Aby to asi... Áno, aha, že ja na to musím kliknúť a tie večky nemusím. OK. Ale akože zatiaľ sa mi tento simulátor dosť páči. A tu mám aj nejaký quest, že mám získať ešte 3 petov. A tie coiny sa mi len tak hrnú. Yes. Ale tu je oveľa viac vecí. A už sa teším, keď ich získam. A napadlo ma, že by som o tomto simulátore mohol dať aj stream. Ale to neviem. Čo tu treba máme? Inventory, to si upgradenem. Leveling, OK, aj trading je tu boosty. Hlavne potrebujem si myslím, že tie boosty, alebo toto. Golden dice. Na zlatú kocku asi. Každopádne ideme sa pozrieť, čo to tu je, lebo je tu aj nejaká trampolína. A to je nejaký parkour. Zaujímavé, kam sa dostaneme. Ale pravdepodobne tam a preskáčem to. Alebo asi na to kašlem. Ale to tu vážne zaujímavé. Každopádne tu je aj trading plaza. No to si robíš srandu. To je akéby taká vec, kde sa traduje. A tiež treba v Pet Simulátore 99 ste mali v trading plaze takú vec, že no také stánky a tam ste mohli predávať veci. Proste hocičo petov poušli, všetko. A každopádne ja si ešte rovne nejakých tých petov natočím, čo mi padne. Ale už by to chcelo nejakých lepších, lebo zatiaľ mám len nejakých noobských, ktoré mi ani nedávajú coiny. Zas iba psa. Fúha, toto nevyzerá moc dobre, ale ja verím, že sa nám polepší. A tu máme aj mailbox, tu môžeme posielať gifty a darčeky. A tak ja sa vám asi ozvem, ak mi padne niečo zaujímavé. Tak, čaute. OK, musím vám niečo povedať. Vpadol mi nejaký dobrý axolotl. A či som si všimol,
že tu, keď mám itemy, tu mám luck potion, tak to tam máme celý čas ísť. A myslím, že som to tu predtým nemal, to pec. Ale videl som tu aj jedného typka, ktorý jazdil na nejakom snowboarde, či čo. Yes. Ale chcem vám povedať, že takto to vyzerá, keď už získate luck potiony. No, akože je to dosť rýchlo zúš. What the Sigma? Videli ste to? Nepadol nejaký bizon alebo čo? No tak to je extrémne. Wow, to je dobrý. Ale zatiaľ sa mi asi najviac páči tak ten bizon a žralo. Ale rozmýšľam, že by som si mohol kúpiť nejaké upgrady. Aj si ich kúpim, nový planiak. A tu mám autorov. To sa mi dosť oplatí asi. Boost. To neviem, čo je, to je asi, že budem mať väčšie boosty potom. A mám tradovanie otvorené, takže môžem tradovať. Dám si aj, že levy môžem získavať. Už dáva ten potom asi nejak. A môžem ísť takže aj do trading plaza, alebo ako? Ako toto funguje? OK, ale mám to aspoň tradovanie. Pôjdem k tomuto typkovi, dám mu request a môžeme iba dúfať, že mi dá nejakých dobrých 5. What? Dostal som asi 1100 coinov len za toto? To som nečakal. A tak OK. Yes. 1204 coinov za nejaký dobrý pet. Nemám jaké šťastie. Tie lucky potiony extrémne pomáhajú. A za chvíľku mi už budú podľa mňa by som už mohol získať aj nejakého peta, čo pridáva, vlastne je tu také, že ti to pridáva luck, alebo šťastie. Nie, to je o vzácnosť vlastne. Ale ja mám najvzácnejšiu, alebo to je, že podľa mňa čím väčšie číslo tu je, tým menšia šanca je, že ti to padne. A všimol som si, že viac ľudí má flufike toto, než túto normálnu mačku. To je extrémne divné, si myslím. Lebo tá flufike je oveľa lepšia vec. A teraz si dám to levelu, čo tu mám. No, aha, takto. OK. To je dobré. A trading, pet index, trading plaza, tu si musím na to získať. Toto video neukončím, kým sa nedostanem do trading plazy. Ale tak idem ďalej spinovať, alebo čo to vôbec je. Ale na tú trading plazu myslím, že potrebujem 3 up. What? Ja som dostal z jedného peta asi 7000. To je čo za legendárne šťastie? Ako ja som neveril, že to môžem vôbec dostať, akože tak veľa. Epic. Yes, to je asi jediný epic. Ale akože sú tu aj miliónoví, to viem, ale yes. To je extrém. Ja mám fakt dobré a veľké šťastie. Ja tu ale nemám trading toto. Aha, tak OK, na to si musíme našetriť.
Asi tu našetríme fakt rýchlo. Ale ten potion, našťastie máme ešte asi 25 minút a robíš si sami. Jak to, že mi padajú tak dobré veci? To je extrém. Aj keď neviem, či si chcem kupovať zrovna tu na tradovanie teraz. Ale asi si to kúpim. Pretože to je extrémne dobrá vec. Veď ja som tak zarobil v Pet Simulator 99 proste. Extrémne veľa tých gemov a tak. Inak sa to skoro nedá získavať. A ako v Pet Simulator 99 sú tu možno aj nejaké tie minihry. A sú tu aj nejaké veci za Robuxy. Wow, no tak samozrejme trošku chcem. Ale kupovať si to nebudem. Už asi iba taký jeden spin tomu dávam a mohol by som na to mať. Tak ešte jeden, myslím, že chýbajú 4 koľajny. Dnes aj nový pet a idem si upgradenúť asi to najlepšia vec. OK, kupujem. Počkaj, tu je aj nejaký skin. Komu, ale až za 50 000. To neviem, jak mám získať, ale OK. Teraz si asi kúpim túto kocečku. Áno, to či asi pomáham. Čo to mám použiť? No neviem. Ale idem otvoriť nový a nejaký dobrý. Wow, tak to je fakt dobrý. Ale myslím, že tu bolo aj niečo, že mi to automaticky bude aj otvárať, čo by bolo dosť dobré. Ale ako zatiaľ mi padajú fakt extrémne dobré veci. Ale všimol som si, že tá pačka je fakt dosť vzácna. A to je asi tým, že pridáva tak málo až. Ale čo tu také mám autorov? Tak to sa mi moc nechce. Dobre. Shiny Golden Dice? To si kúpim kocka? Ja. OK. To sú extrémne dobré veci. Ale moc neviem, čo si mám upgradeovať, pretože ja som z touto Pets Go ešte nevidel ani žiadne videá na YouTube. Viem, že boli. Kúsok som z nejakých videl, ale zrovna moc som ich nevidel. A to fanúk, no tak to asi neviem. Aj keď neviem. Nie je to zlé. Ale podľa mňa sa viac bude podľa mňa sa viac vyplatí spinlety. No toto proste. Otvárať si vajíčka. Ale príde mi, že najviac najúzkejší peti vypadajú furt. Iba tí papagáji. Aj keď aj veľa iných. Aj keď aj veľa iných. A tá ryba dosť často príde. Ale akého som ešte nemala nechcel. Ten bol dobrý, ten sa mi páči. Škriček. No strašne rád škričkov. Nový. Ale ja si tie noviny moc nečítam. A asi si budem... Na gorila. Yes. Aha, to je takéto. A tu sa dá upgradenúť. Aha. Ja si kúpim toto. Ale tak... To je fakt, že asi milión vecí na upgradenúť.
Ale neviem, čo som vám napovedal. Toto vlastne určite. Toto. A potom ešte ten faster autospin si musím. Ako veľmi mi to pomôže, si myslím. Wow. Ale niečo mi je dosť rýchlo. Koľko mi to dá? Áno, tak to je. Myslím, že lepšie. Yes. OK. Už mi to dáva dosť veľa vecí. A to by mohlo byť aj so surfom. Že mi, ja keby, že väčšinou to hoverboarde, alebo čo je to. Neviem, čo sa oplatí viac. Ale asi si kúpim trebárs tak toto. Niečo z tohoto super Lokipec asi toto drahšie teraz. Zaujímavé, aké budú mať šťastie. Aha, to je takto, ale ja neviem, čo to dáva. To asi iba pár no to neviem na čo. A toto sa dá zlatiť. Škoda, nedám. Ja by som to využil. Ale aké sú tu treba veci ešte? Pretože je to tu dosť zaujímavé. Ja si chcem potom nakoniec aspoň toto všetko. Ale to potom extrémne pokračuje, samozrejme. No áno, 16,340. No tak to je extrém. Yes, klik, to je dáva dosť. Aj ten. Čo? Reálne. Trochu škoda. A počkaj, nechcel... Ja mám v tom veľmi trading. Toto. Či aha, to už mám. A tak ja vlastne idem do tej trading plazy. Ja som na to úplne zabudol. A tu mám vlastne už ten autorov, tak to si dám. A pritom môžem ničiť. To sa nemôžem, ne? Tak asi nie. Škoda. A dobré je, že díky tomu autorovu môžem byť niekedy OK, kenguru. Yes. Hroch. No myslím, že je hypohroch. A zdá sa mi, že... Nie som si istý. Už sa mi to načítava. Ja to skipím. OK. Ale veď čo? To je skoro... Aj keď není to isté, jak v Pet Simulatoru 99. Ale je to dosť podobné. Tak ja si tu asi založím niekde stánok. Ja som ho mával inak väčšinou tuto. Lebo tu je ho tak úplne vidieť, že vyniká si myslím. A najlepšie je ho mať asi vpredu. Ale ja neviem, prečo to predávajú tak lacné. Ja to nechápem. Ale ja nemám vlastne ani gemy asi. What? Nie, to je škoda. Ale asi pôjdem nie tam, ale tuto. Lebo tu je ešte dosť dobré miesto. Dám si tu niečo. Teda toto. A toto. Koľko to tak bude stať? Ale to bude dosť. Neviem, jak sa tu vlastne rýchle získavajú. To je buber. No tak, ale to je buber. Tak stánok mám obsadený, ale asi... Možno tí gemy musím akože že dostať. Potom sa mi tu objaví to poličko, nie som si istá. Trebárs... Čo sú dobré? Ešte skúsim dať tohoto jedného. Také neviem, či mi to pôjde. 2000. To je dosť. Ale nie som si teoreticky na to istý. Pretože... to je asi tak v pohode. Tak neviem.
či to není moc. Ale ako asi není, dúfajme. Aké sú tu mobskejšie trošku? Mňa to zaujíma, aby som vedel, ako mám dať cenu. Ale ak tento stojí 13, tak je to v pohode, si myslím. Aha, no to... A tak aspoň bude niekto dobrý. Prosím, kúpiť mi to. Ale neviem. Sa asi presuniem, ak sa to dá. Ale každopádne asi idem získať nejaké gemy. Lucky Potion mám vlastne, či nie? Ale ja si myslím, že ešte mám, mi to tu neukazujú. Ale nie som si istý. Tak ja idem, ale tu nevidím, koľko mám ostatné. A tak skúsim si niečo toto otvoriť, odomknúť teda toto. A asi... No, skúsim si tie gemy, ktoré som chcela. A každopádne, tak ja asi idem otvárať nejakých petov. A mám ten map. A mám ho. A už iba na 16 minút. A to 700%. To je vlastne, že... čo mi padne? Tak keby som sa na to už nemám, tak to sa mnou dopadne zle. Asi idem bez viac. Som si to rozhodol. A tu není nejaký spin? Ja si myslím, že... Ale asi nie. Yes! Okay. Poď! Čo to bude? Yes! To podľa mňa vôbec nie je zlé, ako nie je to najlepšie, ale vôbec to nie je zlé. Ale kúpim si tu nejaké veci. A napadlo ma, že pokiaľ by ste na toto video dali aspoň 5 lajkov, tak by som natočil video Let's Go, lenže s nejakým mojím kamošom. A ešte si nie som istý. Ale ako Discord mám, takže volenie není problém, WhatsApp tiež. Len sa dohodnúť, keď je ten problém, trochu. Ale ako myslím, že by sa to dalo. Tam si ešte toto, že Lucky Spec. A mne príde, že všetky názvy tohoto sú isté, iba že trošku, fakt, že trochu pozmenené. Ale asi si kúpim tú lepšiu kocku, že za 50 krát budem mať jej lepšiu. A to sa ti tu asi nejak nabíja. Ale je tu nejaká možnosť, že by som si to viac upgradeu, aby som mal šťastie. Ale asi neviem. To sa dá asi jedine cez push. Ale neviem, pretože ešte raz sa opakujem, že Let's Go hrám prvýkrát v živote. Ja som to ani nikdy neskúšala ani tak. Ale myslím si, že na to, jak bolo to hrané, sme získali dosť dobrých petov. Ale skúsim ešte otvoriť pár petov a už si idem upgradenúť. Niekto mi dal trade. Niekto mi dal trade. OK. Čo toto? Chceš za to nič práve? Čo to?
Ale počkaj, neviem, či vie. A on vie po slovensky, ja som už išiel napísať aj web. Ale OK. Ok. Dám mu petelníka, čo to? Mne to nevadí tak. Trebárs, to halloweenského moc nechcem. Toto. Trebárs tohoto a tohoto, aby mal nejakých halloweenských pekných. No chápete. Lebo jo, to tomu dám. Čiže to pre mňa není nejaké moc vzácne. Ok, ber. A dúfam, že to není nejaký ukradený. A snad není, lebo tomu by som nedal. Tak ja ale tentokrát skúsim niečičko. Za to je tiež dosť veľa kód. Proste no toto idem liečiť. A to sa aj dosť vyplatí. Ale neviem. Každopádne spinujem. Ale golden tento. Nie! Neskôr padol tento najvzácnejší. Nejaký fighting dino? No neviem. Ale idem sa pozrieť do toto shopu, lebo rozmýšľam, že tie gemy mne to proste neukazuje, keď mám veľa gemy. Alebo nie som si istý. A možno keď už získam jeden gem a že by som ho utratil, tak proste mi to už bude ukazovať. Aha, tak... No tak ja nemám zrovna lacné veci rozmýšľam. Ale zase nie je to zlé, dúfam. Počkaj. Prečo? To je moje? Niečo? To mi zobralo stánok, alebo čo? No neviem. Ale niektorí tu majú fakt dobrých petov. Ale furt si nie som istý, jak inak získať gemy. Už ma to napadlo. Ideme do toho normálneho sveta a tam vám to ukážem. OK, som tu a niečo ma napadlo. Čo? Keby? Kde mám také niečo, že na rozbíja? Alebo ten bus si môžem kúpiť, neviem. Ale myslím si, že kde to bolo? Nie, toto nie. A toto si asi kúpim, ja to si kúpim. Aj toto. Že vlastne ja lenže som zabudla, kde tie krabice. A tuto. A tu. Si myslím, že by mi z toho tu už mohli niekde padať gemy. Takže toto si upgradeujem. Ale potrebujem oveľa viac coinov. Ale ako, neviem, čo je rýchlejšie, či to ničiť, alebo získavať coiny. No neviem. Ale musím dávať pozor na to, aby mi nevypršal ten Lucky Potion. Ale ako... Ja sa tu fakt moc nevyznám, takže neviem, čo je rýchlejšie. Ale asi toto, keď sa tak na to dívam, reálne asi. Lebo skúsim teraz spínavať za chvíľku, takú minútku. Takže, alebo nie spínavať vlastne. Tak približne rovnako. A ja nechápem, na čo dávajú tam vôbec. A tak spinujem, ale nedostávam zase tak veľa. Možno na získavanie toto je aj lepšie, ak to nemám vyupgradené moc. Tak toto, normálne.
manuálne. Nie, že iba budem otvárať tie vajíčka. Aha, fakt? No reálne. Ale asi si kúpim aj ten Rainbow, no ten duhový stôl. Lebo mne sa fakt dosť páči. A 160 000 až potom. Tak idem do upgradeov. Ako si dám? Aha, neviem, čo si mám moc kúpiť. Toto tu máme aj coin mini chest. A tak ja neviem, tej by možno až potom. Nie som si istý. A teraz idem asi ťažiť. No proste žiť tie konie. Ale vlastne, ak chcete, tak mi môžete napísať do komentárov, že jak by sa vám páčila, že nie že len séria z Pedro, ale séria z Fortniteu. Pretože plánujem niečo také točiť asi. Abo potom možno už sa až neskôr. Treba od Vianoc takúže Minecraftovú nejakú sériu. Nejaký mod. A to neviem, Minecraftovú neviem. Pretože vlastne ja som si stiahol Discord preto. Pretože aj niekedy, keď máš, lebo ja som WhatsApp mám iba na mobil a Discord je podľa mňa najlepší. Ja mám WhatsApp vlastne iba na mobil. A ja keď som volal niekedy s kamošmi a hrali sme spolu nejakú hru, tak sa mi to extrémne sekalo. Takže nie každý má Discord, je ten problém. Inak schválne napíšte mi, či máte vy Discord. A podľa mňa by ako každý mal mať. No to je proste fakt dobrá vec. Skúsim nazbierať 100 000 a pôjdem si kúpiť nejaké veci. Ale lebo v simulátore 99 treba ty si mohol ťažiť normálne, myslím, že takéto veci. Ale ak si mal šťastie, tak ti myslím, že sú aj vypadli gely. Počkať, niečo som sa... A ty peči mi to ničí? Aha! OK. A vlastne toto je jak Pet Simulator 99 iba podľa mňa lepší. No teda za mňa je to lepšie. Ale všimla som si, že tá moja mačka úplne vzadu je extrémne dobrá. Však ona lieta a má nejakú auru. Aj keď tento dinosaurus ako tiež je dobrý. A tá mačka s dynamitom sa mi páči, ale že extrémne. Tá sa mi fakt páči. Víš čo? Ja neviem, čo si mám kúpiť. Ja neviem, čo si mám kúpiť. To bolelo. Na 100 000 je preč. Škoda. Ale asi si skúsim získať nejakých lepších petov. No zatiaľ zase takých dobrých nemám. Ale už za 5 minút mi vyprší Lucky Potion. A to teda nechcem. Lebo on mi extrémne pomáha. Ja podľa mňa, keby som nemal ten Lucky Potion, tak mám oveľa noobskejších petov. Ale že extrémne noobských. Takých fakt, že najnoobskejších. Tak otvár. Yes! Happy Rock nejaký. Aha, no tak to nie je také dobré. Ale aspoň niečo. To môžem v shope predať. Alebo teda v trading plaza. Ale asi môžem na to získavanie petov kašlem.
radšej idem získať nejaké koně. Tak ničím. Ako není to najlepšie. Ale to je fakt nejaký typek AFK. Na si toto farmu. Jakých petov. A tak ja rovním. Rozmýšľam, že by som sa chcel už posunúť aj v tom, že v tomto základe. Kde je to? V základnom. Lebo tie gemy asi nezískam zo stekania. Alebo neviem. Ale aha, ja mám už dosť veľa. Tak si kúpim toto. Čo je to? Neviem, čo je. To za 90 spinov dostanem tú rejchu. Ale to sa podľa mňa vôbec neoplatí. Alebo možno také siapok, ale neviem. To je nekonečné, si myslím. Ale tak neviem, či sa to moc oplatilo vôbec kupovať. A asi si kúpim to rýchlejšie ničenie coinov. To je tu fakt potrebná vec, proste. What? Blazing Woods. Double Rain. Oh. To nie. Wow. To vyzerá extrémne dobre, všetky tieto veci, tá grafika, keď si to priblížite. Lebo ako s týmto sa fakt museli babrať. A dovolím si tu asi tú rýchlosť. To je na čele. No neviem. Ludvex. A furt neviem. Jak mám získať tie geny. To si fakt môžem iba v Trading Plaza. Alebo nie som si istý, asi potom ešte asi pozriem nejaké videá ceníky. Tak tu budem ničiť aspoň takých 10 minút a šiel by som do Trading Plaza. Alebo viete čo? Dajme si challenge, že získam takých 300 000 a potom toto video už ukončím, lebo to točím dosť dlho. Asi už hočku, alebo nie som si istý. Tak. Už som skoro v prvej tretine. 100 000. A keď získam tých 300 000, si ale kúpim fakt nejaké dobré veci a hlavne skúsim získať gemy. A keď získam gemy, tak potom už asi si ešte chvíľku zahrám mimo videa a skúsim si aj kúpiť nejakých petov. OK, 100 000. A niečo si aj utvorím. Čela nejaká. Upgrade tu mám tiež, ale ja to proste musím splniť. A mám tu tie čestky. Ja si to kúpim. To sa vôbec neoplatilo, ale kúpil som si to. A tak už mám nejakú čestku. Ale je to dosť ťažké zničiť. OK. Na toto. Mám už Lucky Potion. Ale asi si ho už asi nebudem, keďže budeme s formou. Yes. Aj keď to extrémne vlastne oplatilo tie čestky. To sa extrémne oplatilo. Odvolávam to, že sa to neoplatilo. Lebo toto bola asi najlepšia kúpa. A tento typek je tu už dosť dlho. A tak idem
čím ďalšiu cestu. Ale ako pre mňa trvá to fakt 3 hodiny. A keď ja sa teším, tak už asi mala 4. Jejda, to je smut. Je. A tak to som netočil. Tak ešte si môžeme ešte chvíľku, ale iba chvíľu. Idem do normálneho. Mám tu trading a robím asi najväčšiu blbosť. Hej. A ja si nechám tento, toto si možno kúpim, ale nechám si tento skin. No to ma zaujíma, čo to budem mať teraz. Neviem. Ale tak idem tuto a vyupgradím si trošku tie vajíčka. Kill egg? Jo? Okay. Ja si viem, čo je to. To bola taká hra v simulátoru 99. A ja neviem, jak sa tam dostať. Ja som si to asi povedal zbytočne. Aj keď neviem. To bola taká hra, že ty vlastne kopeš do zeme a ono ti to... No ty tam môžeš nájsť rôzne veci, ale tak sa dosť dobre. Znamená to aj bavilo. Keď si mal dobrú lopatu, dosť dobré farmily gemy. Na toto bola dobrá vec, že Petou si nechal v trading plaze, si tam nejaký dal, že aby ti to si tam nejakí ľudia kupovali za gemy. A potom si išiel ešte aj hen tam, takže si gemy získal extrémne rýchlo. Ale ja úprimne, keď som prvýkrát videl 5 zlot, tak som to také dobre nečakal, ale fakt je to asi najlepšia hra, ktorú poznám. Alebo najlepšie nie, ale patrí medzi najlepšie. A odporúčam vyskúšať, ak ste ho vyskúšali. Ale ako nečakám, že ste ho ešte nehrali, pretože Pets Go je podľa mňa už extrémne známa hra. Počkajte, čo? Nechápem. Počkať, čo? What? A tu raz dačo môj... Prečo som tam nešiel už skôr? What? Počkaj. Ktorí sú moji proti? A už ich vidím. Počkaj, jak to, že... Yes! Ja som tam mal ísť už skôr. No tak, to som trošku blbec. Ale... Tak, niečím si pár čistiek. Zas, a skúsim si zaskúpiť také veci v tých upgradeoch, pretože strašne chcem obchodovať. Inak pre veľa ľudí, no vlastne pre skoro všetkých, v simulátoru 99 to už nebola skoro žiadna zábava po chvíľke ničenia tých klientov. Pretože ako aj nejakí youtuberi hovorili, že najzábavnejšie bolo tradovať. Ale aj ja si myslím. Tak čo si tu také môžem dobre kúpiť? Idem do coinov. No strašne chcem získať tie gemy. Safe. Ale fakt neviem, jak mám získať gemy. To si asi potom vyhľadám radšej. Čo si ešte môžem kúpiť? Vlastne si to kúpim teraz čo najviac. Toto.
OK. Skladník. Nejaký. Nejaký. No, super. No, to je jedno. Idem spinovať. Alebo proste otvárať tie vajíčky. Ja furt hovorím spinovať. Lebo to je jak spin. Proste viete, to je kolo. Čo sa ti točí, ale to asi každý pozná. Mám 6. Yes! Volám. No, zaujímavé, vieme, čo by sa stalo, keby som použil Golden. To by bol extrém systém. Dám si tu asi to trading. A tu mám, že shop. Kúp sa. Takže. Dobre, tradovať som toho moc dobrého ani není. Ale asi pôjdem do tej trader, pretože či to fakt nekúpim. Ale to otváranie petov sa tam moc neoplatí na tie koiny. Radšej potom budem AFK a dám si autorov, či auto, no proste to. Toto mám na boku. A budem to robiť asi skôr tak. A to je asi ďalšie taká fakt. 40 milión či bilión, ja neviem koľko to je. Ale 40 milión. What? Ďalší pede. No, ten počíta za 10 milión. Však to by bol môj najlepší. To je nejaký bohač, ale potom som sa díval, že aj tento nemá zlých 100. Aha, tak ten má ešte lepších. What? 700 milión? Nepodvádza náhodou trochu za Robuxy? No. To si teraz som nevystý. Pretože ako takých dobrých petov, že by získal sám, to neviem. A čo je toto? Aha. Aj keď neviem. To jak je? Nechápem. Toto moc neviem na čo, ale... Čestka. O tomto som inak hovoril, že ty tu máš také lietajúce skateboardy vlastne a ty sa rýchlejšie pohybuješ. A to je strašne dobrá vec. A to ničím čestiek je fakt ťažké. Víš čo, dám si takú challenge, že dám takých, dajme 1 milión možno, upgradenem si nejaké veci a už asi končím. Ale dám tých milión. A tak ničím to, ale ako fakt hovorím, že toto nie je najľahšia práca. Bude to plný? Nie. O trošku. A to už dám snad. Ale kde tu ďalšia čestka? A škoda. To sa tu moc nesplnú. Ako, ja viem, je to dobré, ale... Tak vlastne si v tom neviem, či som vôbec ešte kopal. Fú, a naviac dávajú asi tí čestky. A to je fakt strašné. Ja si asi kúpim radšej nejakú inú. Alebo toto, lebo ja som to ani raz neotvoril. Hoverboard! Ty vogo. Aj keď ja si
Ja vlastně nemám ani ten Lucky Potion. Toto si určitě. Tak je to trošku moc. Lucky Potion. Potion crafting. To nevím, čo si mám typovať. Vlastne to je Lacenta. Tu sú nejaké recepty. Teraz mám už super fast crafting. Recepty si. Ale to tu ma extrémne zaujíma. Yes! OK. A mám pocit, že keď skočíš, tak je to ešte rýchlejšie než v tom Pet Simulatoru 99. A keď ideš normálne, tak je to, neviem, či pomalšie, či rýchlejšie ako v Pet Simulatoru 99. Ale tak, nejaké recepty tu že vraj sú niekde, alebo niečo také. Potion crafting. Tak, potion. Coin Potion 3. Ale to musím dělat. Tak ja si to urobím. A teraz môžem aj toto. Coin Potion 3. Mám to? Áno, mám? Yes. OK. A potom si ešte tento Luck Potion. Yes. OK. Tak mám tu veľa nových itemov. Dám si ten, alebo mám si ten Luck Potion dávať? Ja neviem. To sa mi už neviem, či oplatí, ale ešte dám si ho. To není také zase tak vzácne. A keď je to dosť vzácne, No vlastne extrémne vzácne. Musím toto všetko. To mám zozvať. A Počkaj, Česku. Teraz robím klik a dosť rýchlo to otvára. Ako extrémne rýchle. Ale tu mám aj toto, ale ja to urobím strategicky. Takto. Ešte jedno či dve. Teraz, áno, ešte jedno si zaspinujem. A potom už budem mať túto golden. Idem tu. A teraz toto sa volá stratégia. Ako? Bez toho golden asi padlo. No neviem, či lepšie. Neviem, či sa mi to oplatilo, že či to mi zrušilo, neviem to, ale podľa mňa sa to oplatilo. A tu mám ešte toto. Hoverboards. To si kúpim, lebo ich mám veľa. Takto. A kde si to vylepším? Alebo kde? Ja moc neviem. Jo. A čo? Čo to vyzeralo úplne iného. Ale vlastne ja chcem dať ten 1 000 000 korún. Áno, tak to si musím dosť pohnúť. Lebo toto video už reálne točím asi hodinu niečo. A tak ničím. Vrklík. Ale no neviem, či mi to zase tak zrýchlilo. Určite mi to trochu, ale
furt je to dosť pomalé. A zajímalo by ma, kde mám to tie veci proste. Nie, inak to sa nestalo, nie? Počkaj, či keď ustúpim? Lebo toto je dosť známy bug. Že ty to máš takto. Collection. Pôjdem tu, inak to vás musím upozorniť, nech to, keby keď máte kurzor vedľa, neskrolujete. Lebo teraz sa vám môže stať toto. A ako, neviem, čo teraz mám robiť. Počkaj, nie, počkať. Tak ja si toto... Môžem s tým niečo urobiť? Jak to mám vymazať? Aha, OK, mám to. Keď sa vám to stane, tak ja keby... počkajte, potom vám to poviem. Stlačte... čím som dal vôbec ten spin? Áno, R-ko. A tým si dáte vlastne spin. What? Nejaká rytierska mačka? Yes! No, takže keď sa vám to stane, tak stlačte R-ko a vlastne vy keď budete spinovať, tak vám to zmizne. Inak, ale toto musím upozorniť, že takýto bug sa vám môže stať vo všetkých hrách. Úplne vo všetkých. A úplne mohol by to Roblox nejak vyriešiť. Alebo teda, ani neviem moc, čo by sa malo vtedy robiť, lebo som o tom žiadne videa proste nevidel, že čo máš robiť, keď sa ti to stane. Ale no neviem, či na to vôbec existuje riešenie. To sa asi nedá nejak opraviť ani nič. Vlastne, na čo mám ten hardware, keď ho nepoužívam. Ale už za minútku tu mám toto. To proste hento. To upgradenutie je asi to otvorené. Ani to ničím sem tak preto tak pomáš. OK, už to jede. Wow, no tak teraz to šlo o 106. Yes. Milión. Môj prvý milión v Pet v Pets Go. Yes. Yes. OK. A viete, čo ide teraz? Idem si tu kúpiť čo najlepšie veci. Ale fakt, čo najlepšie. Ale tak ako to bude extrém. Pretože mám fakt na dosť veľa vecí. Čo tu mám? Nie, škoda, že nemám super časť. Ja to som nahnevaný. A toto si kúpim. Yes. A na ten magnet si ešte našetrím. A tu je aj toto. Yes. To chcem vidieť naživo. Vidíte to? To je extrémne veľká čestka. Ale tak, ak to pôjde, tak to dobre aj na budúcom videu, tak by sme fakt mohli mať celú sériu. Ale ešte neviem. Ale zatiaľ mi to podľa mňa ide dosť dobre. Akože podľa mňa mám dosť dobrú stratégiu. A ja vám aj poviem, že iba na začiatku spinujete dosť. Ale vtedy si aj proste toto upgradenete. A potom si už upgradenete aj asi najlepšie tie všetky tieto veci. No proste tie coiny, aby ste mali viac a takto samozrejme. Aj ten autor osa. A ten sa hodí vlastne až potom, že keď chcete byť AFK. Ja si rovno kúpim aj tento, vlastne budeme AFK. Tu mám. Ten si tiež. Toto si tiež. Toto si tiež. Čo?
som tiež potom. A odporúčam si zo začiatku kúpiť čo najviac tých coinov. Lebo potom si proste môžete kúpiť toto aj, čo chcete. A potom to už bude fakt extrémna zábava. Ale ja mám ten veľký počet. Zatiaľ som zase takých dobrých petov nedostal. Alebo teda nebudem sa sťažovať, ale môže to byť lepšie. Koľko schválne dostanem z tejto bedy? To nie je zlé. 12 000. A nie je tu zase nejaká veľká česká, ale to by sa mi páčila. Lebo za tie veľké česky ty to akože ničíš dlho. Budete to ničiť dlho. Ale zás toto, takto chodiť proste úplne, že pomaličky. Tuto. A teraz sa presúvaš v ďalšej nejakej silnejšej bedení kilometr. Tak to sa vám proste neoplatí. Tie veľké bedeny sú proste fakt dobré. Neviem, na čo to, ale budem to dávať. Tak idem ešte ničiť. Ale ten typek som si všimol, že je tu AFK. Už asi hoďku 2. To sa volá Paspro. Aha, no tak to asi kupujeme veľa vecí za Robuxy. Ja nehovorím, že nikdy som nič neutratil a ako je to v pohode. Ale iba chcem povedať, že ak má niekto v mene PASS, akože že niečo ako Roblox Pass, Brawl Pass, Fortnite Pass, tak ako viete, to je dosť OP. Ale teraz som si všimol aj tejto veci nejaké. Jo, toto. Ale najväčší potion je asi Luck Potion 7. Aby som si mohol aj lepšie. Alebo neviem. Ja sa tu fakt moc nevyznám. A kde sú moje peti? To je dosť dlho trvá. Ale asi môj obľúbený je tento, lebo to je proste fakt dobrý. Aj keď... Ale neviem. Ešte môj obľúbený pec z týchto troch je asi tá mačka s dynamitou. Lebo tá je proste fakt dobrá. Však vidíte to proste. To je extrémne. 844 000. A teraz si kúpujem hlavne tieto veci. Yes, toto mám. Random bonus. Ja nemám rád, keď je to Elite Drops. Tak to si našetrím. Koľko? Aha, to stojí 9. Aha. A zaujímavé čítať autorov. No a takto vlastne môžem byť AFK aj, neviem, 10 hodín. A ako to by bola podľa mňa fakt pecka. Ale myslím si, že aj keď som AFK, tak mám také isté šťastie. Ešte tak zarobíš coiny. OK, to by už asi stačilo. Ja to dosť rád otváram sám. Ale nie je tu zase nejaká česká. Lebo mne príde, že tú veľkú českú neviem, či sa mi uplatilo kúpiť. Lebo to bolo, že iba jednu, že... Ale neviem. A podľa mňa, že viac. Podľa mňa viac. A na to je asi malá šanca, že sa ti to spálne. A tu mám, že spôjc. Tak ten achievement si rovno splním. Vás toto. Ešte si dám asi to roll 5 krát si, aby som mal ďalší achievement splnený, aj keď neviem moc, čo to robia. A tu mám, že 24, no za to získam. A zase, no je to málo, ale tie achievementy sa mi podľa mňa asi posunú. Dosť dobré.
Ale no, asi sa mi posunú trošku pomalšie. Kde tu máme strašne ťažké na to kliknúť 17 krát. No to je jedno. 24, 24, 25. A to ide asi takto po poradne. Čo to si? Čo nie? Ale inak mňa to vôbec nebaví. Toto. Spinovať tých petov. To je strašne pravda. Alebo teda, ako je to dosť dobré. Dosť ma to baví, ale nie zas tak. Poďme si ďalší achievement. A to by mohlo byť tak všetko. Kraken. O môj Bože. Yes. What the... Wow. To je extrémne dobrý pet. Wow. Tak ten sa mi páči. Yes. Ten je pekný. OK, tu má nejakú kotvu. Ako začal asi... ako to bolo extrémne šťastie. A už fakt asi toto video za chvíľku ukončím. A neviem, ešte si tu niečo kúpim. Toto. Treba neviem. Čo tu mám? A raz si spíniem toto a asi to bude pre toto video tak všetko, tak držte mi palce, spinujem. Tak čo to bude? Yes! Yes! Najlepší pet. Dostal som najlepšieho peta. Ale jak dobrého. What the... Yes! Peklový kameň. Alebo nejaký proste, je tam nejaká láva. Niečo, že... Wow. To je nejaký kameň od démona, alebo neviem. Ale extrémne dobre vyzerá. A má aj tú dobrú tú auru proste. Nie že auru, ale z toho úplne šľahá ten oheň. Wow. No tak to je extrémne dobré. Je to nejaké dobré, som zase dostal tá pekná. To je legendary. Yes. Tak poviem vám, že v dnešnom videu sme podľa mňa získali fakt dobré veci. Ak chcete pokračovanie, tak dajte dole tlačítko lajku a odber so zvončekom. Tak čaute, vidíme sa na budúcom videu.